Je tu tá otázka, že či zbúrať staré školy, alebo z nich spraviť niečo lepšie. Ale je dôležité, že sa vieme postarať ako keby o to, čo tu už máme a pokúsiť sa to zlepšiť a updatenúť na súčasné potreby a parametre, čím ušetríme obrovskú CO stopu a sme pri tej rekonštrukcii oveľa ekologickejší ako pri výstavbe ďalšej budovy. Dá sa to spraviť. V tej budove sme sa snažili, aby sme ju presvetlili na to, aby sme dokázali v tej budove odstrániť možno, že ešte ďalšie bariéry. To je podľa mňa jedna z takých tých základných vecí, ktorá na školách sa robí nie úplne najlepšie, pretože sa zakrývajú bariéry, ale neodstraňujú, alebo sa namaluje na farebno a vtedy má byť akože veselá, ale tá veselosť tej budovy o tom nie je. My sme tam prišli skôr s tým, že je dôležitá úprimnosť. A tá úprimnosť je len vtedy, ak tam dostaneme autentický dizajn, autentický materiál, ak nebudeme veci schovávať a skrývať. No a toto sme sa snažili nabúrať práve tým, že sme triedy pootvárali, doplnili sme sklenené steny, dostali sme do tých chodieb denné svetlo. A zároveň sme si uvedomili ešte jednu vec, a to je, že tým pádom, že tá chodba má všetky triedy uzatvorené, tak môžeme jednu triedu otvoriť. A nebudú sa rušiť napriek tomu, že tam budú. Takže vznikla taká neformálna trieda, v ktorej sa môžu a nemusia učiť. To prostredie, ktoré formuje aj tie deti, tak takisto pomáha formovať aj toho pedagóga už len tým, že keď má pozitívne prostredie a dokáže v ňom zrelaxovať, tak vtedy bude aj lepšie učiť. Participácia študentov v tomto projekte bola tiež pre nás veľmi dôležitá. A v rámci jedného workshopu sme vyrobili 160 svietidiel spolu s deckami, ktoré sa naučili kopu vecí, naučili sa používať nástroje, zistili, že akým spôsobom fungujú niektoré veci, a toto malo aj obrovský benefit pre školu finančný. Takisto, ako sme si naštudovali budovu, tak sme participovali aj spolu s manažmentom alebo pedagógmi na pomerne dlhej analýze. A z týchto informácií sa nám podarilo vygenerovať dizajn, ktorý by mohol pomáhať tým pedagógom lepšie učiť v tej škole. Máme nastavený celkový koncept budovy, ktorý je rozťahnutý ako keby na 10 etap. A momentálne sme asi v tretej, ale tá desiata posledná etapa je možno, že najmenej prioritná, ale je pomerne zásadná, lebo už sa budova začne vylievať napríklad von, tá je energia, do verejného priestoru. A vzhľadom na to, že takýchto budov máme po Slovensku akože obrovské množstvo a len v Bratislave ich myslím 15 rovnakých budov, tak ten návod na použitie pre ten management, pre toho riaditeľa je strašne dôležitý. Tento projekt je krásnou ukázkou, jak s málem udělat hodně. Architekt zapojil do projektu nejenom svoji architektonickou kancelář, ale i celou školu, rodiče a děti s výsledkem, který stojí za to vidět. Nedá se nafotografovat, musíte sem přijít a podívat se. Je to vlastně ťažké dědictvo těchto funkcionalistických škol. A
samozrejme školstvo má mnoho problémov, bojuje sa samozrejme s financiami a úžasné je, že pri takom prístupe, takom nízkorozpočtovom, len čistou inováciou a kreatívnym zmyslom sa to prostredie dá o mnoho zlepšiť. To znamená, že tí ľudia chodia vedľa tých vlastne svojich inovácií, ktoré si sami možno pomohli postaviť a dá im to veľmi veľa do budúcnosti.